to ešte to tých, že by som mala taký, že zase. Pre nás táto udalosť, ku ktorej došlo včera a dnes, je dosť zaražajúca, pretože je ešte len pred sociálnymi dávkami. A toto robia, takúto protiprávnu činnosť páchajú pravdepodobne len, keď sú pod vplyvom alkoholu. Čiže toto je pre nás nová skúsenosť, ale nemáme problém zareagovať okamžite a urobiť opatrenia z našej strany také, ako si to zákon vyžaduje a poriadok.